triezvy. Objeme ale to je stále pekné. Roman, poďte. Studená tá voda. Šofér, máš ešte 5 hodín. Čo ti poviem? Čo ti poviem? Tu to strašne problém. Ukáž zuby. Je to možné? Počkaj si, vedchaj mi to. Z nás dneške mohli. Is there anything I can do for you, dear? Is there anyone I could call? No and thank you, please, madam. I'm lost, just wondering. Niečo modré povedz, nie? Kto nemá reťazku, je úplný debil. Sandukani. Rado, kde mám tú kávu? Šťastný úsmev. Si mi mal uvariť? Aj ty šťastný úsmev. Nevyšlo, no. Ale Štefan dosiahol vrchol ako posledný. Usmiatá, Bož, počul som, že ty si to vyhral. Tak si jeden dekerov ti ulial. Prvý? Kto je prvý, ten platí. Vyplnoval týždeň dovolenku od Korčínu a to nabehol teraz. Keď sa to odlomí... Jak to sa to môže pod lomom zlomiť, však on má 7 kg, ty. On je hrča. Ešte mohol takú lastovičku spraviť. Na budúce. Večer ti ukážem. Že mňa neobídete, ja sa rozkročím. No ešte stále lepšie, Marek, ako keď sme sa ráno pozerali do tej mapy, nie? A tam bolo, že 5 hodín 20. To tam bolo? A to ste mi nepovedali, čo? No. Predstavte si Veronika, jak ste na tej reťazi vysela tam. No to bolo dobré, že? Richtárovej stúdi, bystrá voda tečie. Ideme? Aj myslel. Ja som tam bola, ale už prestaň. Prezentácia. A vravíte. Ty nepoznáš na mňa pozornica. No, to mi nevadí. Vieš čo, ale to... Lenke, aby vieš. Aj Olge zakývaj, prosím ťa. Lenke zakývaš a Olge nie? Čau, Olga. Ja som sa nesmal na tebe, Olga, prepáč. A oni sa smejú na tebe, Olga. Ty sa môžeš. Dvaja, aké krásne je byť dvaja, aké zvláštne je mať rád, jedinýkrát nájsť a mať rád.